Tak čaute, po dlhej dobe vám chcem natočiť znovu nejakého kaprika. Možno musím povedať, že dlho som nenatáčal kvôli tomu, že loďka bola v oprave a pár videí, čo som spravil, tak to bola strašná námaha. To som musel veľmi zakrmovať. Člna nafúkovacieho a teraz len človek vidí, že naozaj tá loďka je veľmi efektívna. Keď tie ryby sú není na blízku, tak s tou loďkou sa to podarí vyhľadať. To je jedna vec. No a skúšam aj novú nástrahu, alebo respektíve techniku. Poradili mi chytať na hľadal som nejaké rýchle gule, rozpustné alebo niečo týmto smerom som uvažoval, ale poradili mi chytať na waftersky, teda také vybalansované boilisy 24 a obaliť ich pastou. Ja som ich ešte orezal predtým, obalil pastou a záber prišiel za 15 minút. Hej. Nie je to síce veľký kapor, ale v podstate ryby viem, kde boli. Toto bolo len naozaj test rýchlosti tej guly a sám som tomu neveril, že 24 gula môže byť taká rýchla a naozaj keď sa to dobre spraví, tak funguje to. Takže možno to bolo pre vás zaujímavé, pre mňa určite. Zase som sa niečo naučil. No a ideme skúšať. Dneska už asi nie, lebo tak už je za chvíľku 9 a idem vyberať druhú udicu, ale určite túto techniku, tie vybalansované bojly si budem skúšať aj naďalej. Zatiaľ čaute, majte sa.